Aha, takže keby sama skočí z mosta, skočíš tiež? Buď ticho, prečo musíš mať vždy posledné slovo? Čo? No hovor, prečo si teraz ticho? Dokým žiješ pod mojou strechou? Ešte sme neskončili. Furt len na tom mobile, choď aj niekedy von. Kde stále si? Však buď aj niekedy doma. Halo, kam ideš, s kým ideš a kedy sa vrátiš? Nie si tu prať, je tu bordálko v tanku. Ježiš, zase táto kráva, čo bude chcieť, bože. Ahoj, Katík, áno, rada ťa počujem. Kam si akože myslíš, že ideš? Lebo som povedala. Nie, ale jedno, čo mali ostatní za známku, mňa zaujímaš ty. To strašné, čo z toho mali ostatní? Okamžite prestaň plakať, lebo ti dám dôvod. Prší, ja mám vonku prádlo. Rozprávaj, ako bolo v škole? Si myslíte, že som vaša služka, ale všetko to raz pochopíte. To je chladnička, nie kino. Upaľuj sa, či tú peťku si opraví. Vieš, čo by za to deti v Afrike dali? Zadajte heslo. Peti, nevieš, aké mám heslo?